kandidujú za Európsku demokratickú stranu. Sú to niektorí ľudia, ktorých nepoznáte, niektorí ľudia, ktorých možno poznáte, niektorí sú dokonca od vás tu z Popradu. Takže ja sem na pódiu teraz pozývam predsedu Európskej demokratickej strany Antonia Parcialeho a kandidátov na poslancov Jozefa Langa, Ľuboša Denského, Vierku Zemanovú a Alexandra Pilkoviča. Samozrejme, že my, naša Európska demokratická strana, v prípade, že by bola zvolená, tak má taký program. Má taký program, čo tieto projekty zaškolí kompletne na každej vysokej škole. Čiže normálne treba zatlačiť na tie vysoké školy zhora, že budete to riešiť. Áno, áno, tak to je normálne školský zákon musí byť, pretože bez týchto zákonov v prvom rade musia byť dobré zákony vo všetkom. Čiže v škole. A má to takých Ukrajincov, potreboval byť taký kvalitnejší stavebný dozor, lebo predsa len sa nevyznajú. No a pozrite sa, tu máte čo hneď pamiatky, príjemná práca, noví ľudia, to máte 3 v jednom. Ale čo to? Chceme zaviesť elektronické voľby, takže by občania mohli voliť priamo, dá sa povedať, z domu alebo zo zahraničia, čiže na toto máme pripravené kroky. Ty si zaujímavý v tom, že si takisto členom takej frakcie Európskej demokratickej strany, ktorá sa volá Mladí Európania. Povedz nám o tom niečo viac, lebo vidím tu niekoľko mladých ľudí, ktorí možno aj nechcú ísť voliť a možno by chceli niečo zmeniť, ale nevedia ako. Tak povedz nám niečo o tejto frakcii. Čo je to Mladí Európania? Ako to funguje? Ako my sme vznikli v rámci tejto strany a budeme sa snažiť o zachovanie tých základných ľudských hodnôt. Veľmi pekne ďakujem, to bol Ľuboš Demský. Ako chcete zvýšiť zamestnanosť? Antonio? Medzinárodné firmy kontrolujú celú ekonomiku. Medzi naši programové body je práve zmeniť túto smernicu, táto mentalita. Treba podporovať ekonomika, malostredné podnikanie, treba podporovať živnostníkov a medzi naši stredcových záležitosti je agroturistika. Ja sa vás pýtam, pán Lang, kedy budú diaľnice cez celé Slovensko? Ak by som mal jednou vetou povedať, kedy bude diaľnica cez celé Slovensko, tak by som to povedal asi takto, že vtedy, ak 1 kilometr diaľničnej siete bude stať v primeraných nákladoch s okolitými krajinami, respektíve s krajinami, ktoré majú ďaleko horšie prírodné podmienky, ako dajme tomu Chorvátsko. Tie náklady musia byť jednoznačne nižšie a to sa hovorí až o 30% predražení. A ešte druhá vec, ktorá je rozhodujúca, že popri našej diaľničnej sieti sa stávajú pridružené investície, ktoré výrazným spôsobom znásobujú cenu. Ahojte všetci! Daj toto niekomu, kto bude super tancovať.